V rámci Dňa študentstva každoročne oceňujú na Mestskom úrade najlepších žiakov senických stredných škôl. V piatok 21. novembra sa v Obradnej sieni zišli vybraní študenti spolu s ich profesormi a zástupcami mesta. Na úvod zaznela študentská hymna Gaudamus Igitur a báseň v podaní Lídie Rosovej. Moderátorka slávnosti pripomenula udalosti z rokov 1989 a 1939. Keďže spoluorganizátorom bolo i Centrum voľného času, prítomných privítal riaditeľ Martin Dudáš. Primátor mesta Ľubomír Parízek vo svojom príhovore zdôraznil výhodu dnešnej doby, keď si mladí môžu slobodne vybrať školu či odbor, ktorý chcú študovať. Poďakoval profesorom za trpezlivosť a obetavosť, ktorú darujú mladým ľuďom. Keďže i primátor bol učiteľom, hovoril z vlastných skúseností. Podujatie moderovali Ivana Bachurová, predsednička študentského parlamentu, a Michaela Vojtková. Oceňovanie študentov spestril hrou na trúbku Jakub Včelka z obchodnej akadémie, gymnazistka a recitátorka Dominika Hoferková a Michaela Kolmanová, študentka súkromnej strednej školy podnikania. Spomedzi študentov obchodnej akadémie boli ocenení Miroslava Bačová, Barbora Čajková, Beata Oravcová, Petra Poláková a Richard Vlasák. Ty si bol ocenený za obchodnú akadémiu za čo? Za súťaž Mladý Európan. Že sme sa zúčastnili, umiestnili sme sa na 3. mieste v celoslovenskom kole Mladý Európan. Zo strednej odbornej školy si pamätnú plaketu z rúk primátora prevzali Lucia Jurčová, Denisa Virágová, Marian Holenka, Daniel Obcovič a Marek Vala. Druhým rokom som sa zapojila do súťaže Enersol, ktorá je zameraná na využívanie alternatívnych zdrojov energie. Spomedzi študentov gymnázia Ladislava Novomestského boli ocenení Miroslav Rízek, Andrej Drinka, Erich Sabo, Veronika Štajnerová, Juraj Knapec a Dominika Hoferková. Asi za literárnu tvorbu alebo za recitačnú tvorbu minulých rokov, alebo teraz som aktívny člen Záhradského divadla. Ocenené boli i najlepšie študentky súkromnej strednej školy podnikania, a to Monika Šťastná a Michaela Kolmanová. Bola som ocenená za študijné výsledky, za reprezentáciu školy ako doma, tak aj v zahraničí, v Grécku. Primátor mesta zaželal študentom, aby ich terajšie výsledky a úspechy boli odrazovým mostíkom do budúcnosti. Predposlednú cenu študentského parlamentu, získala predsedníčka Ivana Bachurová, ktorá vyhlásila i víťaza ceny senickej mládeže. Hlasovalo sa systémom takým, že bola anketa na webovej stránke mesta, kde sa dalo hlasovať. Ďalej sa hlasovalo medzi študentmi, teda v parlamente, medzi členmi študentského parlamentu. Tu sa ďalšie meno vlastne ukázalo. A posledný hlas mala Komisia pre mládež pri mestskom zastupiteľstve. Takže to boli dokopy 3 hlasy. Spomínanú cenu senickej mládeže za rok 2008 získal učiteľ výtvarnej výchovy v základnej umeleckej škole Štefan Ort. Pán Ort je tiež zakladateľom medzinárodného mládežníckeho projektu Mosty a o prácu mladých v Senici sa vždy živo a aktívne zaujímal. Pre mňa to znamená naozaj také najvyššie ocenenie. Doteraz, čo som aj nejaké v kultúre alebo v školstve dostával, také veci považujem za také najvzácnejšie. V rámci oceňovania študentov zástupcovia jednotlivých škôl predstavili činnosť školy alebo projektu, do ktorého boli zapojení. Akcie sa zúčastnil i Tibor Iro, podpredseda Rady mládeže Trnavského kraja. Sú tu ľudia, hlavne mladí ľudia, ktorí majú ochotu, majú záujem pre niekoho iného robiť iné aktivity, výsledkom čoho potom môžu byť rôzne ocenenia. A samozrejme my ako pracovníci alebo ľudia, ktorí robíme pre mládež, alebo snažíme sa im vytvárať nejaké podmienky, máme vždy dobrý pocit, keď takéto niečo sa udeje. Nakoniec boli študenti pozvaní na neformálne stretnutie s predstaviteľmi mesta.